Hoci majú v škole veľa povinností, rozhodli sa dobrovoľne pomáhať tým, ktorí teraz trpia najviac. Študenti Trenčianskeho gymnázia chodia už tretí mesiac baliť humanitárne balíky pre ľudí na Ukrajine zasiahnutých ruskou agresiou. Takto pekne balíme oblečenie pre našich spoluobčanov z Ukrajiny. Nenapadá ma nejaký spôsob, že by som lepšie využila ten čas. Študenti Trenčianskeho gymnázia chodia do skladu dobrovoľne bez nároku na odmenu. Veľmi rýchlo sme pristúpili na spoluprácu a deti sami chcú sem chodiť. Takže nemáme problém získať dobrovoľníkov, aby sem prišli pomáhať. Dozvedela som sa to v škole od pani profesorky, ktorá teda nám bola oznámiť do triedy, že máme teda možnosť sem prísť a dobrovoľničiť. Mi tu príde momentálne ako lepšie využitie času, pretože vlastne svoje koničky môžem robiť aj inokedy a teraz je viac potrebné tak pomáhať. Ešte tu boli pre tým? Áno, 4-5 krát. Najprv to bolo, že majú nejaké sviečky, že či to vieme dopraviť na Ukrajinu. My sme im ponúkli, že príďte si to zabaliť. A oni prišli a odtedy chodia už od decembra vlastne triedy, niekedy ich je 10, niekedy 15, v rámci svojho voľného času, zase po obede, po škole. Pomáhať chodia aj odídenci z Ukrajiny s deťmi. Dobrý deň. Ahoj, pomáhaš? Pomáhaš? Skáže áno. Dobrý deň. Nejaké miestenie. Do Irpiňa. Like, do Mukačeva. Mukačeva, Херсон, Буча. Так. Харков. Львів. Najskôr to boli potravinové balíky. Teraz počas zimy balia teplé oblečenie, deky, bundy či kahance. Prvý kamión, ktorý obsahuje 1320 balíkov, odišiel, neviem, 2. apríla a odtedy sme už poslali viac ako 45 kamiónov. Na Ukrajinu tak už poslali takmer 50 000 balíkov. Kamión privezie balíky do centrálnych skladov v Mukačeve a Kieve. Z Trenčína Michal Bujina, Televízia Markíza.